šaty, utkané z jahodovej peny. Šaty, také si veľký svet jesení. Sme najstaršou školou v rámci Nového mesta. Zachovali sa nám všetky kroniky, čo je naozaj také vzácne. Prvá kronika je z roku 1892. 1. januára bola škola založená a je písaná ešte v maďarskom jazyku. Škola v Lani oslávila 120. výročie. Pri tejto príležitosti sme vydali aj publikáciu 120-ročná škola. V tomto školskom roku ju navštevuje 225 detí. Menšia kapacita umožňuje individuálny prístup k žiakom a udržanie rodinného charakteru. Vyučovanie je zamerané na jazyky, predovšetkým na angličtinu, tá je povinná od prvého ročníka. Potom v treťom ročníku priberáme nemecký jazyk a španielský jazyk. Ako sa rozhodnú? S anglickým jazykom sa tu žiaci stretávajú denne aj na ostatných predmetoch. Škola sa v rámci prvého aj druhého stupňa zapojila do metódy CLIL. Väčšina učiteľov ovláda okrem svojej špecializácie aj angličtinu a tak predmety vyučujú bilingválne. A môžem sa pochváliť, že na to, že nie sme veľký kolektív, tak naozaj už máme učiteľov cudzích jazykov, čo sa týka anglického jazyka, v kombinácii so slovenčinou, anglický jazyk s biológiou, anglický jazyk s geografiou, anglický jazyk so slovenským jazykom a dokonca jednu pani učiteľku aj s anglickým jazykom a španielským jazykom a anglický jazyk, nemecký jazyk. Tohto ročných prvákov sme zastihli na hodine matematiky. On the right side you can see chewing gum. Can you see them? Yes. And what color are chewing gum? Okay. Orange, yellow and green. How many orange? What is the last number? The last, yeah? Posledné is the last. Funguje to tak, že niečo vysvetlím po slovensky a potom to vysvetľujem po anglicky, alebo opakujeme číslice, opakujeme frázy, ktoré už deti poznajú v angličtine a tým, že deti sa s tým stretávajú každý deň, zafixuje sa im to a nemajú problém zapamätať si to alebo používať to v reálnom živote. Páči sa ti, že je to aj po anglicky? Uh-huh. Pretože moja maminka tiež učí angličtinu. A je to náročné? Nie až tak. Keď budeme napríklad veľký a pôjdeme do Anglicka, tak potom môžeme si vypýtať všetko. Ja poznám na hlavné mesto Anglicka. Áno? A čo to je? Londýn. Nie len prváci si veľmi obľúbili zahraničnú lektorku. School? Yes, I really like your school. Do you like your school? Yes, I like my school. How are you today, Christoph? Good. Škola je vhodná pre deti, ktoré majú blízko k výtvarnej tvorbe. Napríklad pre budúcich módnych návrhárov. Mnoho absolventov tu kvalitne pripravili na stredné umelecké školy. Nie len výtvarná výchova, ale aj voľnočasové krúžky sa zameriavajú predovšetkým na módnu tvorbu. Naša škola má nakúpené aj šiacie stroje, takže deti robia aj svoje vlastné módne prehliadky, robia si rôzne oblečenie, ale aj šperky, kabelky. Na odborárskej sa deti stretávajú s multikultúrnym prostredím. Najväčšie zastúpenie tu majú vietnamské deti narodené na Slovensku. Aby sa oboznámili so svojím jazykom, môžu navštevovať hodiny vietnamčiny. Začali tam chodiť aj niektoré naše detičky, ale pre nich to bolo veľmi náročné, takže pokračujú vlastne vietnamské deti s vietnamskou pani učiteľkou. Bližšie informácie o škole nájdete na ich webovej stránke.